Nedávno sa mi na internete dostalo do pozornosti video 9-ročného Quaidena Balesa z Austrálie, ktorý trpí dystrofickým dwarfizmom. Parents, educators, teachers, this is the effect that bullying has. I'm gonna kill myself. This is what bullying does. Áno, v 21. storočí ešte stále šikanujeme. A nie len v Austrálii, ale aj u nás. Kľakni. A to len. Čo ti drbe? Máš to? Boskaj nohy. Nohy. Boskaj nohy. Tretia, štvrtá. Stále si vyberáme tých menších a slabších, ktorí sú nejakým spôsobom iní. Ľudí, o ktorých si myslíme, že sami za seba nevedia prehovoriť. Keď som chodila do školy, mala som to šťastie a nebola som šikanovaná. A nebola som dokonca ani súčasťou tichej prizerajúcej väčšiny. Bola som práve tým človekom, ktorý systematicky utlačal a šikanoval. Nie som na to hrdá a je to jedna z tých vecí, ktoré budú navždy ťažiť moje svedomie. Dnes tu však stojím ako dospelý, hodnotovo vyformovaný a dozretý človek a domnievam sa, že môj príbeh by mohol pomôcť obetiam šikany a všetkým, ktorých sa šikana nejako týka. Zo všetkého najviac však dúfam, že bude pôsobiť preventívne na všetkých šikanérov. Na 8-ročnom gymnáziu sme mali spolužiačku s rečovou vadou. Kvôli svojemu handicapu sa výrazne odlišovala od celého kolektívu a zvykli sme si ju preto doberať. Akurát, že ja som to pohnala na vyšší level. Nešikanovala som ju fyzicky, ale psychicky. Čo teda dokáže byť rovnako zlé, ak nie ešte horšie. Od samotného začiatku som cítila vo vnútri veľkú nespravodlivosť z toho, že medzi nami je. Že medzi nami, elitou, výberom toho najlepšieho z najlepších, je človek, ktorý nevie plynulo rozprávať. Človek, ktorý má problém sformulovať vlastný názor na hodinách, na ktorých mne obzvlášť záležalo. Doslova ma to urážalo. Nahlodávalo to totiž tú jedinú sebaistotu, na ktorej som budovala celú svoju osobnosť a povahu. Že patrím k výberu, že som aspoň teda po intelektuálnej stránke dokonala. Z jej prítomnosti v našej triede som sa cítila strašne neistá. A tak som si túto svoju vnútornú neistotu a bolesť začala systematicky ventilovať práve na nej. Napríklad, keď sa so mnou chcela rozprávať, vykričala som jej do tváre pred všetkými, nech sa už konečne vykokce. Za každým, keď jej trvalo dlhšie dokončiť vetu, som ju arogantne stresovala svojimi nedočkavými gestami a prevracaním očí. Úškľapky, provokatívne komentáre, napodobňovanie jej nepodarených slov, vysmievanie a ponižovanie pred celým kolektívom, to mala u mňa na každodennej báze. Vypudzovala som ju cez prestávky zo svojho okolia, hovorila som jej veci typu: choď preč, nechcem sa s tebou rozprávať, prečo stojíš pri mojej lavici, nechápeš, že my ťa tu nechceme, tak prečo stále za nami chodíš? Ani na malý zlomok sekundy som si vtedy neuvedomovala, aké chore je to, čo robím. A že keď sa na úkor jej bolesti cítim ja lepšie, tak rozhodne nie som žiadna elita, ale skôr morálny suterén. Dôležitý bod zlomu prišiel na hodine telesnej. Ako vždy som si robila posmešky z toho, ako nemožne sa pohybuje. No a zrazu z boku, od mojej spolužiačky, ktorá bola jednou z najväčších športových talentov na škole a zároveň sa učila na samej jednotky a bola obľúbená medzi všetkými, zrazu zaznelo: pozeraj sa radšej na seba, dobre? Cítila som sa zrazu takáto malinka. Proste trafila do čierneho. Mohla som navonok vyzerať akokoľvek sebaisto, silácky a drsne, ale v tej chvíli som si uvedomila, že ak by som bola vnútorne vyrovnaná, tak by som nepotrebovala ubližovať niekomu druhému. Sama som zažívala bolesť toho, že som nikdy nemala vysoké sebavedomie z môjho zovňajšku. Bola som tučná, sama sebe som sa proste nepáčila a jediné, čo mi vždy zostávalo, boli tie moje knihy, vedomosti, jednotky a humor. Ale ani tie neboli bezhraničné. Samozrejme, aj ďalej som potom ešte počase zvykla na adresu svojej obete niečo utrusiť, ale významne sa to zredukovalo.
Začala som emočne dospievať a na strednej sa mi podarilo našťastie vytvoriť si k nej normálny vzťah. V maturitnom ročníku sme boli na konci roka spolu na izbe a dodnes je to práve ona, kto organizuje stretávky celej našej triedy. Viem, že to, čo som jej roky robila, ju veľmi bolelo. Určite oveľa viac, ako si viem predstaviť možno aj dnes. A rovnako viem, že ktokoľvek, kto je šikanovaný, si v duchu asi pokladá mnoho otázok a márne hľadá vysvetlenie. Môžu to byť otázky typu, v čom som spravila chybu? Prečo sa mi toto deje? Niektoré obete šikany si dokonca začnú veľmi nesprávne namýšľať, že je to ich vina, že sa stali obeťou. Priatelia, pravda je v skutočnosti úplne niekde inde. A je tak jednoduchá. Ak je na vás niekto odporný a šikanuje vás, tak pretože on sám zažíva bolesť. Jediný dôvod, prečo niekto ubližuje, je to, že hlboko vo vnútri si ubližuje sám. Šikanér utláča, pretože sa cíti byť neistý. A neuvedomuje si však, že svojim konaním môže spôsobiť újmy na psychike svojej obeti po celý zvyšok jej života. Neviem vám zaručiť, že sa so šikanou nikdy nestretnete. Možno jej čelíte práve teraz. A možno sa len na to pozeráte. Z pozície bývalého šikanera a zároveň súčasného pedagóga by som vám však chcela dať zo pár odporúčaní. Ak ste obeťou šikany a vyskytne sa situácia, ktorú vyhodnotíte ako nebezpečnú, je úplne najlepšie, ak sa od šikanera budete dištancovať. Vy nie ste povinní počúvať niekoho, kto vám rozpráva hnusné veci alebo vám nejakým iným spôsobom ubližuje. Zostaňte za každým v kľude a od toho človeka v pokoji odíte. Navyše mu tak dáte najavo, že o takýto typ zaobchádzania nestojíte a nie ste povinní to trpieť. Pridajte sa k iným ľuďom, k učiteľovi alebo k iným spolužiakom, o ktorých viete, že sa neúčastnia šikanovania. Ak však situáciu vyhodnotíte za natoľko bezpečnú, aby medzi vami mohlo dôjsť k dialógu, tak požiadajte šikanera, aby prestal. Ak sa necítite fyzicky ohrozený, je dobre použiť priamu, asertívnu komunikáciu z oči v oči. Pokojne a jasne dajte šikanerovi najavo, aby prestal. Napríklad, viem, že si myslíš, že si vtipná, ale nie si. Prestaň. Dôležité však je, aby ste za každým zostali v kľude. Nedajte najavo, že ste vystrašený, smutný alebo nahnevaný. Ďalším dôležitým krokom je oznámiť šikanu. Ideálne niekomu, kto má autoritu a kto to môže zastaviť. Navyše, ak niekomu poviete, že ste šikanovaní, postavíte sa tak sami za seba a ukážete šikanerovi, že nebudete ďalej trpieť jeho týranie. Choďte za učiteľom, rodičom, školským psychologom a okamžite povedzte všetko. Sandra ma šikanuje, stále si robí srandu z môjho koktania, požiadala som ju, aby prestala, ale stále to robí. Potrebujem pomoc. Potrebujem, aby to prestalo. Môže sa stať, že sa nebudete cítiť dosť silný na to, aby ste o tom rozprávali niekomu vo svojom okolí. V takom prípade existujú aj online linky dôvery, kde sa s vami o tom porozprávajú mladí psychológovia. Toto video vzniklo v spolupráci s jednou z nich. Volá sa IPčko a na stránke www.ipecko.sk majú aj chatovú poradňu. Sú tam denne od 7 rána do polnoci a poskytnú vám bezplatnú a anonymnú pomoc. Títo psychológovia sa často stretávajú v rozhovoroch aj s mladými ľuďmi so šikanou v offline, ale aj v online prostredí, kedy môže byť človek šikanovaný prostredníctvom založenia falošného profilu, zdieľania jeho fotky, ktorá môže byť intimná, alebo sa stretne na internete s výsmechom, vydieraním, dokonca aj so sexuálnym zneužívaním. Nezabúdajte, že aj pre ľudí, ktorí sa stretli s takýmito činmi, vždy existuje pomoc. Nájdú ju napríklad na stránke stalosato.sk, ktorá je určená pre obete online sexuálneho zneužívania a okrem užitočných informácií o tom, ako v konkrétnych prípadoch postupovať, tam tiež nájdete aj psychologov z IPčka. Pamätajte si, nech ste sa stretli s čímkoľvek, nie je to vaša chyba a určite v tom neostávajte sami. Hovorte o tom najmä s dospelými, ktorým dôverujete, s ľuďmi, ktorí sú kompetentní takéto situácie riešiť. No a ak sa šikana netýka bytostne vás, ale by ste chceli pomôcť niekomu, kto je šikanovaný, tak prosím, nečakajte. Neprehliadajte to, ale podniknite okamžité kroky. Ak ste priamym svedkom šikany,
pokúste sa okamžite zakročiť. Určite však nepoužívajte fyzickú silu. Ako ste videli aj na mojom príbehu, stačila iba jedna dobre mierená poznámka. Ak ale nemáte odvahu zasiahnuť sami, tak nájdete niekoho, kto to dokáže. Znovu raz, učiteľ, rodič alebo iný dospelý človek, ktorému dôverujete. A aj v tomto prípade sa môžete obrátiť na IPčko. Tento náramok, ktorý mám práve teraz na ruke, vymysleli psychológovia z linky dôvery aj na takéto účely. Často sa im totižto ozývajú mladí ľudia, ktorí chcú vedieť, ako pomôcť svojim kamarátom. Chcú im dať vedieť aj takouto formou, že im na nich záleží a že pomoc existuje a môžu ju nájsť práve na tejto linke dôvery. A posledný odkaz odo mňa je určený pre všetkých šikanérov. Nenarodili ste sa tak, ale ste sa nimi stali. Pravdepodobne si niečím prechádzate a sami trpíte, pretože niečo vo vašom okolí, niečo vo vašom svete nie je v poriadku. A skôr, než si to zase vyventilujete na svoje obeti, skúste sa na moment zastaviť a pokúste sa vcítiť do človeka, ktorému práve idete ublížiť. Skúste si na moment obuť jeho topánky. Začnite sa na svet pozerať jeho očami a potom použite tento pohľad na ďalšiu interakciu s ním alebo s ňou. Šikana a násilie neexistuje len na školách, ale aj v zamestnaní, v našich komunitách. Je obsiahnutá v celej spoločnosti a po celom svete. A jediný spôsob, ako s ňou môžeme skoncovať, je, že pôjdeme vždy príkladom. Budeme sa k sebe správať slušne a pokúsime sa v sebe nájsť viac súcitu a láskavosti. Answer the question. It's God on your side.